Fúr musíš stavať novú base na každej planétnej. No, to je také, no. Hej. Aha. Objektíve komplet. Hej. Jenom 3. Je úplně v pohodě. Kučkuj! Vole, dělej! Čo ti jebe? Pracuj, vole! Kokos, čo ti jebe? Hej, ještě chybí 15, vole, aby jsme skončili. Aby přilevali loď. Hoď nás, ať můžeme zabít aspoň 2. Teď nás hoď. No, to si děláš. Nie, tam nemôže byť. Čo ti jebe? No piči, aj tak som sa netrafil poriadne. Si děláš prdel, vole. Máme to. No, držal som sa hrdín. Pomoc. Nie. Ľudia, kde ste? Pomoc. Aha, čo to tu máme? Poď ty frajer, tu som. Poď si po mňa. Poď bližšie. Poď. Poď bližšie. Poď. Tam máš. Tuto, kde som skapal. Hľadil som autokanón. Hlavy dole, chlapi. A máme tu titána. Kokso. Teraz mu to vysvetlí. Ešte 10 sekúnd. Chytaj. Poď. Tam máš. Ako sa zbaví? Ty kokos. Pozor. Aha, Vypadla mi tak bomba z ruky. on mi to ukázal. Nie, ja jemu zabil ma nohou, počúvaj ma. Ako som spadol ten boss, tak ma zabil nohou. Hej. I'm back. A ty. Sýp. Dobre, no. Veľa krpcov ma zožralo. Zaresujem ťa. Neboli ťažkí, ale bolo ich tak veľa, že som nestíhal. Helldiver never die. Helldiver never die. Ty vole. Piči. Sakra. Mŕtvy. Mŕtvy. Ale stihol som hodiť na bossa. Verím ti. Kde si ma to hodil? Bol dole, nie? Ty vole, jak špinavá handra. Nie. Helldiver never die! Čo ti jebe? Ešte som tam hodil bombu. No, ja som zhorel. Lebo on ma resol a rovno tam niečo vyjebol. Ďalší, čo nikdy nezomrie. Never die! Ďalší. To je prúser a on je úplne niekde. Ktorý bol? Nevadí. Nemá bojovného ducha. Tu sa vytáča ten disk. Dole, hore. Aďo, nie, že strelíš do tej hellbomby, dobre? Tu som tak dlho... K zemi, on do toho strelil. Aha. Ja som mŕtvý. To je bol s tým.
Tu už kde som sa to zase vyvalil. Ale to je... To je hrúza. Dobre, sampliaky mám. No, ten disk tu leží na zemi, čo s ním? Ja si to uprať sem, nemal som čas, no. Ani jedno? Ty kokot, pozri sa, kde som hodil tú väžu. Je ich veľa, tých zajacov. Kde? Hore na väži. Aha. Pochopíš to? Čo tu je zase tma, kurva. Kde som to pristal? Tam pod Čo tebou. ti jebe? Vieš, kde som? Ne? Si kokot, ja som v tej pojebanej garáži. Kde? To nemyslíš vážne. Ja som vo vnútri garáži. Vieš otvoriť garáž? To si děláš pro no, neumím. Ty si To musí být dva. kokot. To nemyslíš vážne. Toto sa jak Ne, môže to musí... stať? To musíme oba dva. Čo tebe jebe? Ty mě vydrbem, kámo. Tak, to je v piči. Protože já to musím držet a ty to musíš taky držet. Tak, granát Vidíš? do ruky a idem na to. Au. Kurva, zrovna brouci. Do piči. Presne ma. The fate of all humanity's children are in your hands. Do not let them fall. Akože on mi zobral Ja mám problém. Ja nemám štít. Ani ja. To prečo? Ty si kokot. Vieš, že je? Kde? Got equipment northeast. To je v piči, vidíš ho tam hore. Aha, no fajne. Toto sme došli, Aďo. Ani ja nemám štít. Oni sú hore na tých skalách, Hej. tie štíty. To je nádhera. To sme došli, kámo. A ty si kokot. A odchádzaj. Aďo, odiď. Za chrbtom máme problém. Aha. Jau. Tak to tu bolelo. Reloading. A sakra. Svato schytal. Niečo ho zabilo. Neviem čo. Resujem ťa, chlape. Ústup. A sakra. Svat je opäť mŕtvý. Padáme, stane to. You have ignited the torches of liberty. Extraction awaits.
Hell never die. Never die. What? No! No! Oh my god. Ne. Oh shit. To som bol asi ja. Swap, sorry. Yeah. Padáme sa tady. Aha, Swat je resnutý, výborné. Heavy. Swat, nie! Kurwa. Tak to je fail. Swat ma zabije. Padáme z to. Ľudia, nastupujte. Idem pre plaštičky. Sam. Dobre, tak chlap mi ich zobral. Padáme, nie! Odchádzame. Nie, mŕtvy je. Ešte neodchádzame. Nebezpečná tá brokovnica moja. Chytaj, titán. Nezabralo to. Už musím, ľudia, musím. Dobre. Swat je so mnou vo vnútri. Chlapi, nastupujte. Pome. Chudák Swat to schytal v lietadle. Čo ti je? Táto som ešte nevidel. To nebolo. Ale Swat nie, Swat sa drží.